Oficiálne som požiadal ministra pôdohospodárstva, aby okamžite odvolal celé vedenie štátnych lesov. A jednoznačne, pokiaľ sa všetky tieto podozrenia nevysvetlia, pokiaľ sa neurobí celý rad opatrení, ktoré treba aj na konsolidáciu tohto podniku z dôvodu hlbokej hospodárskej krízy, ktoré čelí celý svet, tak nie je priestor na to, aby išli pôžičky zo štátnych aktív do takéhoto podniku. Nemáme čo váhať, ak je takáto situácia, je tam nervozita, vedenie nemá prakticky žiadnu dôveru, títo ľudia musia okamžite odísť z funkcií. Ak tak neurobia oni sami, tak bude to musieť minister pôdohospodárstva urobiť veľmi rýchlo. Ja sa domnievam, že by sa mohli ísť aj ďalej ako iba vymeniť vedenie tohto podniku, pretože máme 3 také strategické oblasti, ktoré by mal štát veľmi pozorne sledovať. To je pôda cez fond, ďalej je to určite pitná voda a určite je to drevo, alebo teda naše lesy. Ak sme na pozemkovom fonde urobili poriadok, dokonca sme umožnili aj nanovo vytvoriť orgány, dokonca má aj opozícia priestor, čo nikdy nebolo. Treba to pripomenúť, že predchádzajúca vláda nedovolila opozícii ani čuchnúť, pokiaľ ide o Slovenský pozemkový fond. My sme dnes otvorili dvere opozičným predstaviteľom tejto inštitúcie. Myslím si, že v prípade dreva alebo lesov by bolo vhodné uvažovať o nejakej novej forme riadenia tohto strategického bohatstva Slovenskej republiky. Hľadajme takú právnu formu, ktorá zvýrazní význam, ktorá rovnako bude minimalizovať akékoľvek podozrenia z nehospodárneho nakladania alebo z toho, že ten podnik nefunguje tak hospodársky, ako by mal fungovať. Videli ste to pri Slovenskom pozemkovom fonde, že to ide, že dá sa vymyslieť niečo, čo potom funguje. Ja verím, že Slovenský pozemkový fond je dnes dobre kontrolovaný, že tam nehrozia žiadne ďalšie problémy.